Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Prechádzam na kapitolu Prídavné mená 1 a najskôr si pozrieme typy. Prídavné mená a všetky modifikátory v turečtine sa umiestňujú pred podstatné mená. Samozrejme s výnimkou, keď použijeme toto prídavné meno vo funkcii predikatívneho adjektíva, to znamená ako predikatívny prísudok. To máme nie ten prvý príklad, nie prvý, ale až posledný. Jablko studené. Vidíme, že tam nie je to slovíčko je. Jablko je studené, tak to preložíme. Prídavné mená sa chovajú podobne ako v angličtine, to znamená, nedá sa z nich určiť, o aký rod ide, či je ženský alebo mužský. Máme iba jeden tvar, na rozdiel od slovenčiny, kde máme studený, studená, tu máme iba jeden tvar. Ako sme už povedali, to prídavné meno sa umiestňuje pred podstatné meno a ak použijeme číslo bir, čo je jedna ako neurčitý člen, tak tu je rozdiel s angličtinou. Tam by to bolo ten neurčitý člen na začiatku, ešte pred prídavným menom. V turečtine to bir je tesne pri tom podstatnom mene.